Toto je môj problém všeobecne s týmito progresivistami, s týmito slnečkármi, že proste ja keď mám s niečím alebo s niekým problém, tak ja to poviem na rovinu a veľa ľuďom sa to nepáči a povedia, že som toxický a že som zlý a že ľudí šikanujem a tak ďalej. Lenže títo hadi, slízky falošní, robia to, že oni sa tvária na tolerantných, na zlatých, na kamarátskych a potom za chrbtom robia tie najzákernejšie veci. Robia tak zákerné veci, na ktoré a ja nie som teda nejaký etalón morálky, ale ja by som na tie veci nemal srdce. Ja si predstavujem takú nejakú postaršiu pani, ktorá toto na tej STVR pozerala večer o 10:00 v útorok, či kedy to išlo, že si to nedokázala vyhodnotiť nejakým spôsobom kriticky, ale zobrala to všetko doslovne tak, ako to tam bolo. Si zvykneš predstavovať postaršie pane? Tak všetko si skôr predstavím ako nejakého Erika Adamsona. Ozaj? Erik Adamson inak mi vravil, že má ženu. Mne vralo dokonca, že čakajú bábo. Takže na tomto svete pribudne jeden malý Erik Adamson 2. Nevieme sa toho dočkať. Určite to bude skvelý a objektívny človek.